Čaute, vítajte na prvom letnom bootcamp videjku, kde budeme robiť cviky prevažne s vlastnou váhou. Toto cvičenie si môžete zacvičiť v pohodlí domova, terasy, záhrady, alebo sa môžete dostať niekde von do prírody, kde bude 9 cvikov, budete ich vykonávať 30 sekúnd bez prestávky, čo najväčší počet opakovaní, budete mať 15 sekúnd prestávku medzi nimi a po všetkých 9 cvikoch budete mať 2 minúty pauzu, hej. Spravíte takto 3 kolá a máte postarané o spaľovanie tukov na celý deň, takže poďme do toho. Certified Hood Classic. Dúfam, že ste si dobre zamakali tak jak ja a nezabúdajte na jednu vec. Kvalitný tréning bez správnej a dobre vyváženej stravy je vám na nič, takže nezabúdajte sa správne stravovať. Sledujte môj fanpage na Facebooku Viktor _Treneris Vince, dajte like, ak ešte nemáte, a tam sa dozviete kopu ďalších informácií z tohto fenoménu zvaným fitness a lifestyle. Čaute, díky za pozornosť. This is strictly for the traps and drum. Do that. Let's do it.